Jej ex-priateľ nevie pochopiť, že je už koniec. Rozišiel som sa s tebou a keby si ma nepodviedla, tak sme mohli byť ešte stále spolu, dobre? Bojí sa o vlastný život a tak je jej poslednou možnosťou súd. Najhoršie je to, že som vlastne v tých mailoch a SMS-kách vyhrážam. Tebou už nemám čo povedať. Niečo takého, sám sa ukážeš na súde, aký si. Prosím ťa, nevymýšľaj. Nový prípad zo súdnej siene. Dnes o 17.50 na Jojke.